otvorene priznala Timothy. A tá druhá akože Zarito mlčí, neprezradila. A Martinez, no ja si myslím, že je sympatická. Bola v tom článku má také úzke pliecka. No a ale že na rozpočet čiže to baví. Slovenských volejbalistov sa v Lublane definitívne rozplynul. Po domácej prehre 0-3 potrebovali proti Slovenkom zázrak. Hlavne to, že si to musí viacej pozbúrovať, čiže ho to znižuje a zachystuje si sa postavenie. Musí sama kupovať. Máte teda to prepadla poistka? Ja neplatím za to. Fakt? Ja ako mám od kartu, tak ja neplatím. Na začiatku bolo ja na 150 €, teraz začnem po 470 €. No má si to 150, ale potom musí zvyšovať tú dávku, vieš? Ja po 2 mesiacoch to musím zvyšovať dávku. To, že ty do toho nemusíš platiť. Čo si to, že na to 2 mesiace to vyspievajú. Za to, že sme vyšli na Erika. Zdala som sa, čo je pravda, Sofia. LeBron James a Steph Curry v jednom týme. Spolupráca, ktorá Spojeným štátom priniesla olympijské zlato, sa môže zopakovať vo farbách Golden State. Král James sa totiž po 8 rokoch rozlúčil s fialovým zlatým dresom Lakers a práve Warriors sú najväčšími favoritmi na jeho získanie. Rekordných 23 sezón v NBA a historické prvenstvo v počte bodov, zápasov a odohraných minút. LeBron James je hrajúcou legendou, ktorá má aj v 41 rokoch čo ponúknuť. V poslednej 8. sezóne za Lakers mal priemer viac ako 25 bodov na zápas a zahral si aj so svojím synom. Paradoxom je, že LeBron oznámil odchod až 10 rokov, ako Lakers predĺžili s Browným kontrakt na ďalšiu sezónu. Teraz na papier sa teraz musí preložiť James senior. Warriors len počiarkol fakt, že veterán Ja keď dieťa vystupovalo, tak samozrejme otočili na mladíncov. To ja som nevedela, že až to mi to veriť nechcel, že je to tak. Že by si bola hrkla. No vieš, človek povie, že nemôžeš si dať ruku do ohňa ani za svoje dieťa. Vytočne sa to nebaví. Aj dobre. A pecník by neodpísal. Ja budem uražený. To si ho vyšlo. Sponzorom programu bola Energylandia. Zábavný park blízko hraníc Poľskom zo Pozri si, ja som mu napísala zo slušnosti správu, buď zavolá, alebo napíše, kedy ho mám zavolať. Nebude reagovať, tak sa nám vykašľa na mňa. Ja sa dopracujem po Košovcom aj cez iné zdroje, keď akože... A potom mu poviem, veď ja som vám napísala správu, majú doručenú, nemá prečítanú. Jasné, môže byť niekde na dovolenke a čo ja viem, čo vieš. Ja nie, že taký. Hej. Myslím, že nie. Karpálnym tunelom. Karpál a Kotforte. Obmedzuje bolesť, zlepšuje citlivosť a ponovom posilňuje nervy a potláča opuchy. Karpál a Kotforte. Tento program prináša na život imerzívna výstava Vincent van Gogh. Umelecký zážitok, ktorý vás pohltí. Príbeh neliakovej farieb a emócií. Enzikol. Keď vás kĺby ťahajú ku dnu, liekni Enzikol. Pri zvýšenej hladine kyselín močovej v krvi. Enzikol. No a na chvíľu sa to zavedem na skúšku Pri diagnóze a uvidíme, čo pamätá dáma, že či ja by odišla, keď si hodina, pravidelne chodí zabehať. lebo to ona neodohrá sama, tak aby ju bolo to, že to telocvične bez mikrofónu. Život píše vlastné Nedá. príbehy, ale najlepšie sa vnímajú tie, kde je dobrodruha nad zlom, svetlo nad tmou, nádej nad A tam musí beznádejou. proste ona robiť s Jeden tým taký dnes pre vás máme. Začína sa že ako reflektovať. ani basa, Je to ani akoby
violi ani husle, proste nikto nejde na skúšky. Mal vtedy veľmi čerstvý vzťah a pred sebou Aj tá náročný onkologickú liečbu. právo, čo Si študuje vyzvala šancu na Katka, založenie vlastnej tak rodiny. tá Iba, že napísala, že jej sa nedá a že budúci týždeň, že uvidí, či to dokáže zosúľadiť, lebo už neviem, čo ešte teraz má vysokoškoláčka, či dať do roboty chodí, alebo čo to neviem, vieš, ako nechcem ju ale na čo sa, že dúfa, že to neovplyvní účasť na fotku, tak jasné, lebo majú lístok zadarmo. Ja by som s nimi nepočítala. Akože očiaj potiaľ, vieš. Oni sa rozlúčili, sú preč, už nepoviem tento Filip, vieš, a čo ja viem čo, ale oni, Matúš, čo je z tých podrečian, tak on nechodí na skúšky, chodí do Podpodanca a keď vládali máje, tak Podpodanec odvystupoval a Matúš hral s Podpodancom a potom sa Matúš pridal Podpodančeku a Halček bol naštvaný. Že proste ako, dobre, no nemusí trénovať, ale aspoň na 1-2 skúšky pred vystúpením by mali prísť. Aby sa zohrali, aby sa vedeli počúvať a čo ja viem, čo no, strašne o ničoko, vieš. A to nám ide s rodičmi na tú dovolenku do Chorvátska. Ostáva tu, lebo Maťko si písala s tou Betkou. Nie, susedovci boli. Včera sa vrátili z Chorvátska. Kučera, pobožný, aj no, sestrinoho, aj z prvého vchodu. Jedným autom, aj minulý týždeň, kedy mal truhlu Kučera, suseda, že sme sa smiali, čo sa ide križovať, a nie. Ja si som povedal, že hodinu 12, že keď som to nevyšla v tomto čase, tak by som to pravdepodobne už nezachytila v tom štádiu, ako som to zachytila. Nádor museli najprv zmenšiť chemoterapiou. Bolo to veľmi ťažké obdobie. Mám to na vlasy a Vlastne mi zobrali celý pravý prsník, množstvo mastektomii pravého prsníka a všetky územie z pravej podpazuchy, približne nejaké 3 zľavy podpazuchy.